Dobrý deň, vítame vás v ďalšom našom videu, v ktorom vám predstavíme jednoduchý spôsob, ako si vytvoriť objednávku na našom e-shope a zároveň vám ukážeme, ako prebieha jej cesta od objednania až k vám. Na našej stránke Kovian.sk pre zákazníkov z Českej republiky Kovian.cz môžete nájsť tovar v jednotlivých kategóriách od nerezových polotovarov až po spojovací materiál. Takisto môžete použiť vyhľadávač a nájsť produkt podľa názvu alebo kategórie, v ktorej chcete hľadať. Ja hľadám poštovú schránku. Tu si vyberiem produkt, ktorý mi vyhovuje. Ak si nie ste istí výberom, vždy nás môžete kontaktovať a s objednávkou vám pomôžeme. Produkt som si vložila do košíka. Teraz sa presuniem jedným klikom do košíka, kde budeme spolu pokračovať krok po kroku. Prvým krokom je vyplnenie kontaktných údajov. Máte 3 možnosti. Nákup bez registrácie. Ak už účet máte, stačí sa prihlásiť. Alebo si môžete vytvoriť nový zákaznícky účet. Pozor! Ak ale chcete nakupovať na živnosť alebo na inú právnu formu podnikania, vždy musíte byť zaregistrovaní alebo prihlásení vo svojom účte. Ďalším krokom je doprava a platba. Pri doprave máte možnosť výberu z nasledovných možností. Ak sa nachádzate na území pokrytia rozvozu Kovian, zobrazí sa vám aj táto možnosť. Ak sa nenachádzate v pokrytí, zobrazia sa len možnosti kuriér alebo osobný odber na našej predajni v Gajaroch. Platba je možná v hotovosti alebo online platbou či rýchlym bankovým prevodom. Objednávka nám prišla do systému a naše úžasné kolegyne z oddelenia odbytu sa o ňu postarajú. Dôkladne ju skontrolujú a odošľú do skladu, kde si ju prevezmú naši zruční skladníci, ktorí ju pripravia na odoslanie. Skladníci váš tovar pripravia a celú objednávku starostlivo zabalia. Vaša objednávka je teraz pripravená na doručenie. V závislosti od vybranej dopravy tovar naložíme do auta a vodič sa vydáva na cestu k vám. Aj týmto videom k vám chceme byť bližšie. Verím, že sa vám páčilo. Pre viac takýchto videí klikaj sem a pre odber nášho kanála sa prihlás tu.